Takže, ale do tých 15 nie. Nechceli to stanovať tak, lebo malé obce, keby to mali dať, hej, že mali by tam 3 kamery a tá záloha by bola strašne drahá pre nich, hej, tak sa to vyriešilo takto, že zákon hovorí o 15. Všetky sú natáčacie? Všetky sú zaznamenované? Nie, všetky nie sú. 17 statických. 17 statických z tých. A záznamy idú z každej? Samostatný záznam? To znamená, že teraz keď Ukáž niekde, Peter, nejaký, čo bolo pred 3 hodinami. Že vyberiete si hociktorú kameru z tých, ktoré tu vidíme, to je nejakých 54 alebo toľko, a pustíte si základ, povedzme. Príde požiadavka, chceme SAD, čo sa tam stalo pred 10 dňami, časová tolerancia 2 hodiny, takže sa to nahrá, na CD-čko. Aj nočné to vyberá. Jasne. Ináč je to ďaleko technicky lepšie zabezpečené, lebo predtým, čo sme mali, keď zasvietila jedna náuka, neboli. No ale zase treba to brať, že to už je 10-15